Vitajte u Setry, prémiovej značky autobusov. Urobte si pohodlie a vychutnajte si svoj pobyt na palube. S kvalitou značky Made in Germany ste sa zverili do rúk odborníkov Setry, ktorí už viac ako 50 rokov určujú štandardy pre luxusné zájazdové autobusy. Dôveruje im aj vaša autobusová spoločnosť v záujme vášho pohodlia, vašej bezpečnosti a vášho zážitku z cesty. Dožičte si komfort na najvyššej úrovni so Setrou, jednou zo značiek spoločnosti Daimler AG. Priamo nad vami sa nachádza individuálne nastavovanie vetrania a osvetlenia. Ešte viac pohodlia vám poskytuje v závislosti od vyhotovenia autobusu špeciálna výbava na mieste, na ktorom sedíte. Napríklad odklápací stolík, viac miesta pre vás. Urobte si zo sedadla vaše obľúbené kreslo. Vďaka rozličným možnostiam nastavovania je to celkom jednoduché. Niekoľkými pohybmi si môžete nastaviť odstup sedadla z bokov či naklonenie operadla, ako aj zodvihnúť a sklopiť opierky rúk. Nechajte si prosím počas celej jazdy zapnutý bezpečnostný pás. Aj v autobuse platí zákonom stanovená povinnosť pripútania sa. A v chodbičke nenechávajte na zemi žiadne predmety. Rozhranie medzi človekom a technikou. Kokpit. Tu má váš vodič v každom okamihu v zornom poli všetky dôležité informácie. Tak môže svoju plnú pozornosť upriamiť na cestu a na svojich cestujúcich. Cestovať v Setre znamená cestovať bezpečne. Za pomoci mnohých technických inovácií sa Setra vždy drží svojho sľubu zabezpečiť pre cestujúcich na palube bezpečnosť na vysokej úrovni. Najdôležitejšie informácie o vašom autobuse týkajúce sa bezpečnosti nájdete v bezpečnostnom liste pred vašim sedadlom. Môžete sa tiež obrátiť na vodiča. Setra presvedčuje z každej perspektívy, veď každý autobus zo širokej palety výrobkov je unikátom. Vysoko kvalifikovaní odborníci sa starajú o jedinečný stupeň individuality a vybavujú každú Setru v moderných výrobných zariadeniach podľa želania zákazníka, s veľkou technickou kompetenciou a za pomoci vzácnej ručnej práce. Aj vaša autobusová spoločnosť si dala zhotoviť svoj autobus Setra na mieru a individuálne s cieľom poskytnúť vám čo najväčšie cestovné pohodlie a príjemné prostredie. Mimochodom, vedeli ste, že autobus patrí nielen k najbezpečnejším dopravným prostriedkom, ale zároveň aj k dopravným prostriedkom najšetrnejším k životnému prostrediu? Veľa výskumov ukazuje, že v ekologickej bilancii autobus dokonca predčí lietadlo a železnicu. Pohodlie, individualita a technológia. Existuje veľa dobrých dôvodov na to, aby ste nastúpili do autobusu Setra.